Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Na tomto prvom rokovaní by som vám predniesol návrh programu, ktorý máte pred sebou. Je to za prvé schválenie programu ustanovacieho zasadnutia, za druhé je to poverenie poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva, za tretie je to voľba mandátovej, návrhovej a volebnej komisie, za štvrté je to overenie platnosti voľby primátora a poslancov, za piaté informácia o poverení určeného poslanca zastupovaní primátora, za šieste návrh na zriadenie mestskej rady a voľba jej členov, za siedme voľba predsedov stálych komisií a jej členov, pretože ich máme už doplnených, za ôsme personálne obsadenie výborov mestských častí, za siedme len voľba predsedov, výbory, ospravedlňujem sa, takže je to tak správne, ako je, máte to pred sebou, výborov mestských častí. Za 9. schválenie platu primátora, za 10. schválenie platu zástupcu primátora, za 11. schválenie sobášiacich a obradných rečníkov, za 12. rôzne a za 13. záver. Poprosím vás, máte niekto nejaký návrh na doplnenie bodu rokovania dnešného zastupiteľstva? Pokiaľ nie, poprosím vás o hlasovanie, o programe tak, ako som ho predniesol, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme hneď k druhému bodu, a to je poverenie poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva. Toto je na základe novely zákona 369, v prípade teda, ak primátor nezvolá zasadnutie mestského zastupiteľstva najmenej za 3 mesiace, respektíve na požiadanie aspoň tretím poslancov zvolá ho a vedie zástupca primátora alebo iný poslanec poverený mestským zastupiteľstvom. To znamená, že v prípade, keď nebude prítomný alebo odmietne viesť primátor mestské zastupiteľstvo, ktoré sa má uskutočniť do 15 dní od doručenia žiadosti na jeho konanie, alebo do 30 dní od vykonania volieb, zvolá ho zástupca primátora, ak nie je prítomný alebo odmietne viesť toto zasadnutie, vedie ho iný poslanec, ktorý bude poverený takýmto uznesením. V ďalšom prípade, ak by primátor odmietol dať hlasovať o návrhu programu zasadnutia mestského zastupiteľstva alebo o jeho zmene, ďalej zasadnutie vedie zástupca primátora. Ak zástupca primátora nie je prítomný alebo odmietne viesť toto zasadnutie, vedie ho iný poslanec poverený takýmto uznesením zastupiteľstva. Ak primátor neudelí slovo poslancovi, ktorý o slovo požiada v súvislosti s prerokovaným bodom programu, stráca právo viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďalej ho vedie zástupca primátora, ak nie je prítomný alebo odmietne viesť toto zasadnutie mestského zastupiteľstva, vedie ho iný poslanec poverený mestským zastupiteľstvom. Podľa novely zákona tieto podmienky alebo zákonodarcu viedlo k tomu, aby obštrukcie, ktoré v minulosti boli v praxi rokovania mestských zastupiteľstiev, neboli do budúcna traumatizujúce pre výkon tej samosprávy, tak jednoducho tieto ustanovenia boli prijaté zákonom, a preto dnes ja by som vám navrhol v súlade s touto novelou zákona 369 poveriť poslanca takýmto vedením, zvolávanie vedením zasadnutím mestského zastupiteľstva v prípade podľa paragrafu 12, odstavec 2, prvá veta, odstavec 3, tretia veta, odstavec 5, tretia veta, odstavec 6, tretia veta zákona Slovenskej národnej rady 369 o obecnom zriadení neskorších predpisov. Ja navrhujem za poslanca povereného pána poslanca inžiniera Miroslava Štefanču. Prosím vás, tomuto návrhu máte niekto iný alebo pozmeňujúci návrh, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, pán poslanec, prijímate takýto návrh? Ďakujem pekne.
Pokiaľ nie sú iné pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy, ja by som k tomuto návrhu na uznesenie ukončil rozpravu a nechal hlasovať o poverení poslanca inžiniera Miroslava Štefanču zvolávania vedení zastupiteľstva tak, ako bolo uvedené návrh na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prvú procedurálnu vec máme za sebou. Prejdeme k bodu číslo 3 a je to voľba mandátovej komisie, návrhovej a volebnej komisie. Takže poprosím vás, tento návrh na zloženie komisií predkladám vám, zastupiteľstvu, aby dnes mandátová komisia pracovala v takomto zložení. Inžinierka Alena Kazimírová ako predsedníčka, pani poslankyňa Mária Budinská a pani inžinierka Katarína Šmondrková ako členovia tejto komisie. Máte niekto nejaký iný alebo doplňujúci návrh, pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi, aby som navrhol zloženie návrhovej komisie, predseda komisie inžinier Štefán Balko, člen komisie magister Rudolf Valo a druhý člen komisie pán bakalár Miroslav Obrklík. Má niekto nejaký iný pozmeňujúci, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby sa nechal hlasovať o zložení tejto komisie, návrhovej, tak ako bola prednesená. Poprosím, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu volebnej komisie, kde ako predseda pán inžinier Miroslav Štefanča, ako člen komisie pani poslankyňa Mária Hricová a pán poslanec Jaroslav Ubert. Máte niekto? Áno. Ako predseda. Tak ako som aj prečítal. Máte niekto iný doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o tomto návrhu. Poprosím, hlasujeme o zložení volebnej komisie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Na základe tohto by sme prešli k bodu číslo 4. Ja by som teda požiadal pani predsedničku čerstvo zvolenej mandátovej komisie, aby sa vyjadrila k priebehu úvodnej časti ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poprosím. Tak za mandátovú komisiu môžem povedať, že primátor, aká je všetci prítomní poslanci, si vyslali osvedčenia o zvolení predsedničky mestskej volebnej komisie, zložili zákonom predpísaný sľub, čo potvrdili aj svojím predpisom. Podpisom. Zaviazali sa aj mlčanlivosti o osobných údajoch, ktorými vlastne prídu pri práci poslanca pri výkone funkcie do styku. Všetci, ktorí boli zvolení vo voľbách a právoplatne stali poslancami mestského zastupiteľstva a takisto kandidát zvolený na primátora sa právoplatne stal primátorom mesta na nasledujúce volebné obdobie. Dobre. Ďakujem pekne. Takže na základe tohto mi dovolte, aby som priniesol návrh na uznesenie, pokiaľ nemáte k tomuto bodu žiadny dotaz alebo inú pripomienku. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výsledky voľby primátora a výsledky volieb do mestského zastupiteľstva a príhovor novozvoleného primátora Kamila Danka. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, kde berieme na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie k tomuto bodu, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že novozvolený primátor mesta Kamil Danko zložil zákonom predpísaný sľub primátora mesta. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie k tomuto bodu je, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zvolení poslanci mestského zastupiteľstva zložili zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva v Žarnovici a sú to inžinier Štefán Balko,
pani poslankyňa Mária Budinská, pani poslankyňa Mária Hricová, inžinierka Alena Kazimírová, bakalár Miroslav Obrtlík, magister Jaroslav Považan, inžinierka Daniela Repiska, inžinierka Katarína Šmondrková, inžinier Miroslav Štefanča, pán Jaroslav Ubert, pán Jan Udička, magister Rudolf Valo a pán Radim Vojtko. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 5. Je to informácia o poradení určeného poslanca zastupovaní primátora. Dovolte mi teda, aby na základe, alebo teda súhľadne so zákonom, som vás informoval, že zastupovaním primátora poverujem pani poslankyňu inžinierku Alenu Kazimírovú, a to v rozsahu 37,5 hodina týždenne, s tým, že takto som sa rozhodol už štvrté volebné obdobie, pretože myslím si, že aj voľby to potvrdili, aj dôvera voličov, že vo voľbách získala najväčší počet hlasov pri svojom mandáte ako poslankyňa za svoj volebný obvod. Takže takto som sa rozhodol a tým, že bude poverená počas krátkodobej neprítomnosti primátora z dôvodu služobnej cesty, dovolenky, prácnej schopnosti, z iného dôvodu vedie zasadnutia mestského zastupiteľstva, mestskej rady, vykonáva bežné úkony súvisiace s činnosťou mestského zastupiteľstva a s činnosťou mestského úradu, podpisuje platobné výmery a rozhodnutia. Za ďalšie, počas dlhodobej neprítomnosti primátora alebo počas jeho dlhodobej nespôsobilosti na výkon funkcie zastupuje primátora v plnom rozsahu. Za ďalšie, priamo riadi činnosť menších obecných služieb, školstvo, styk s občianskou verejnosťou, osobne aj elektronický styk s médiami a informovanie verejnosti, zabezpečuje styk s orgánmi štátnej správy a samosprávy, charakterizujúcimi s spoločenskými, kultúrnymi, športovými a občianskými združeniami, podnikateľskými subjektami, zastupujúc mesto vo verejnom záujme, zodpovedá za bytovú politiku mesta, dohliada na činnosť pri výkone kompetencií mesta v oblasti sociálnej starostlivosti, každoročne preberá a ochrany majetkové priznania poslancov mestského zastupiteľstva, vedúcich zamestnancov organizácií zriadovateľskej pôsobnosti mesta, hlavného kontrolora, náčelníka mestskej polície a prednostu mestského úradu. A za posledné plní iné úlohy podľa rozhodnutia primátora. Takže z mojej strany všetko k tomuto návrhu na uznesenie, k tejto časti, pokiaľ máte niečo na vyjadrenie, na pripomienku, návrhu, pokiaľ nie, je to v mojej kompetencii, vy akurát beriete na vedomie, takže mi dovolte, aby som nechal hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie tak, ako som uviedol návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 6. Tým pádom mi dovolte, aby som v tomto materiáli uviedol, že návrh na zriadenie mestskej rady a voľba jej členov uviedol v základe, že mestská rada je zriadená v zmysle všeobecno záväzné nariadenia štatútom mesta a zasadnutie mestskej rady sa s hlasom poradným zúčastňuje hlavný kontrol mesta, prednosta mestského úradu, zástupca primátora je zo zákona členom mestskej rady. Prosím zároveň predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrhy na voľbu ďalších členov mestskej rady a tieto výsledky volieb členov mestskej rady odsúhlasí volebná komisia. Poprosím. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Páni kolegovia poslanci, páni kolegyne poslankyne, dovolte, aby som predniesol návrh na určenie členov mestskej rady
tak ako to tu odznelo, s tým, že počet členov je daný zákonom, to znamená v našom prípade jedna tretina celkového počtu poslancov, s tým, že zástupkyňa alebo zástupca primátora, v našom prípade inžinierka Kazimírová, je automaticky členom Mestskej rady. Čiže predkladám návrh na ďalšie zloženie členov Mestskej rady v počte 3, a to nasledovne inžinier Štefan Balko, inžinierka Daniela Repiska a magister Jaroslav Považov. Ďakujem pekne. Otváram v tejto časti k tomuto bodu a návrhu rozpravu, nech sa páči. Nech sa páči, pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať v tejto súvislosti, že či by nestalo za uváženie niektorých teda členov, ktorí sú tam navrhnutí, vymeniť za poslanca alebo poslancov, ktorí už v rade buď pracovali, alebo sedia medzi nami už dlhšie alebo viac volebných období a prípadne majú väčšie skúsenosti v tejto oblasti, v týchto záležitostiach. Ďakujem pekne. Nejaký konkrétny návrh tak. By som... No ja by som napríklad navrhoval na miesto pani inžinierky Repiskej pána magistra Valku. Ale hej, to je návrh, čiže najprv sa bude hlasovať o tom, ktorý si dal ty. A potom, ak by náhodou neprešiel, tak navrhujem takúto zmenu. Ďakujem pekne, pokračujeme v rozprave. Pokiaľ nikto, tak ja sa prihlásim do rozpravy. Ja, čo sa týka navrhnutej pani inžinierky Danieli Repiskej, ja podporujem jej nomináciu za členku Mestskej rady z toho dôvodu, podľa mojich vedomostí, je to osoba, ktorá zastávala, myslím si, že asi najvýznamnejšie miesto, ktoré sa vyžaduje pre ľudí, ktorí pracujú v ekonomickej oblasti, vo firmách, teda v civilnom sektore. Pokiaľ môžem poprosiť, neviem, či tú informáciu mám správnu, pani inžinierka Repiska, vy ste pracovala ako vedúca ekonomické úseku vo firme AMB? Áno. Ďakujem pekne. Takže pokiaľ mám presnú tú informáciu, viac ako 5 rokov. No to nevím, ktorým vrátim. Takže ja preto v rozprave som využil takisto možnosť sa prihlásiť a vyjadriť svoj názor. Preto ja podporujem pani inžinierku Danielu Repisku, ktorá skutočne má z môjho pohľadu asi najväčšie skúsenosti v tejto oblasti, ale je to môj názor. Ďakujem pekne. Sme v rozprave. Máme iný návrh. Ďakujem pekne. Pokiaľ teda iný návrh nevzýšiel z rokovania, nech sa páči, pán predseda. Takže za návrhovú komisiu, pán primátor, vám predkladám návrh, aby sme hlasovali samostatne za jednotlivých členov. To znamená, poprosím, aby ste dali hlasovať za zvolenie člena inžiniera Štefana Balku za člena Mestskej rady. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme jednotlivé za pána inžiniera Balku ako člena. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej poprosím, aby ste dali hlasovať a návrh uznesenia, že za člena Mestskej rady bude zvolená inžiniera Daniela Repiska. Poprosím, hlasujeme za pani inžinierku Danielu Repisku. Moment. 4 proti. Ostatní za. 5 proti. 5. Pardon. 5 proti. Ďakujem pekne. Ďakujem a poprosím za dane hlasovanie za tretí návrh, aby mestské zastupiteľstvo zvolilo za člena Mestskej rady pána magistra Jaroslava Považova. Poprosím vás, hlasujeme za tento tretí návrh. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem pekne.
Chcem sa opýtať pána predsedu volebnej komisie, či voľby členov rady boli v súlade s rokovacím poriadkom. Poprosím. Ďakujem za slovo. Áno, voľby členov rady, mestskej rady boli v súlade s poriadkom. Ďakujem pekne. Dobre. Prejdeme k bodu číslo 7 a bod číslo 7 je voľba predsedov stálych komisií. Tieto komisie sú zriadené v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 4 štatútu mesta Žarnovica. V súčasnosti je platný aj rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva v Žarnovici. Poprosím takisto pána predsedu návrhovej komisie, aby prenesol návrhy najprv na odvolanie doterajších členov komisií a potom návrhy na voľbu predsedov týchto stálych komisií. Každý zvolený predseda na nasledujúcom rokovaní by predniesol mestskému zastupiteľstvu návrh na obsadenie komisie, v ktorej prípade by bol dnešný uznesenie zastupiteľstva zvolený. Výsledky volieb týchto predsedov komisií po ich skončení taktiež by som poprosil odsúhlasiť volebnú komisiu. Takže nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže čo sa týka komisií, ktoré pracujú ako stále komisie, sú určené štatútom a tak, ako bolo povedané, komisia je zložená z volených zástupcov mesta. Dávam návrh, aby pán primátor dal odhlasovať najskôr odvolanie z funkcií členov stálych poradných a iniciatívnych komisí pri MSZ. Budem čítať asi nie menovite, ale podľa tí predsedovia, ktorí pracovali doteraz v týchto komisiách, čiže za komisiu financií a správy majetku inžinierka Jana Vavrová, za komisiu výstavby investícií a životného prostredia inžinier Štefan Balko, komisia sociálnych vecí a bývania Márii Budinská, komisia verejného poriadku inžinierka Alena Kazimírová a komisia kultúry pani Mária Hricová, komisia športu inžinier Miroslav Štefanča a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov inžinierka Alena Kazimírová. Poprosím, aby ste dali hlasovať o odvolaní z funkcií predsedov. Ďakujem pekne. Takže ešte raz, mestské zastupiteľstvo odvolá z funkcií všetkých členov stálych komisí, poradných iniciatív a kontrolných orgánov mestského zastupiteľstva, ktorými sú v jednotlivých komisiách tak, ako bolo uvedené. To znamená, jedná sa o návrh na odvolanie všetkých členov stálych komisí. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím, pán predseda, budeme pokračovať ďalej. Ďakujem. Takže následne by som predložil návrh na zloženie a obsadenie predsedov jednotlivých komisií. Za predsedu komisie financií a správy majetku navrhujem inžinierku Danielu Repisku. Za komisiu výstavby investície životného prostredia inžiniera Štefana Balku. Komisie sociálnych vecí a bývania pani Máriu Budinskú. Komisiu verejného poriadku pána Jaroslava Uberta. Komisia kultúry pána Radima Vojtku. Komisia športu inžinierku Katarínu Šmondrkovú a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov inžinierku Alenu Kazimírovú. Dobre, ďakujem pekne za prednesený návrh. Poprosím vás, budeme postupne sa vyjadrovať jednotlivým návrhom. Chcem sa opýtať kolegyne, kolegovia, prvému návrhu na uznesenie, kde sa týka návrh za predsedničku komisie financií a správy majetku. Má niekto iný pozmeňujúci návrh alebo doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som končil rozpravu a nechá pán predseda končím rozpravu a nechajte teda hlasovať o prvom návrhu. Takže prečítam uznesenie. Mestské zastupiteľstvo volí za predsedničku komisie financií a správy majetku pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslankyňu inžinierku Danielu Repisku.
Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Päť proti. Ostatní za. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán predseda, nech sa páči. Čiže ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedu komisie výstavby investícia životného prostredia pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslanca inžiniera Štefana Balku. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto. Proti. Hlasujeme. Za ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedničku komisie sociálnych vecí a bývania pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslankyňu pani Máriu Budinskú. Poprosíme. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Nech sa páči. Takže ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedu komisie verejného poriadku pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslanca pána Jaroslava Uberta. Poprosím. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedu komisie kultúry pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslanca pána Radima Vojtka. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nebol proti. Uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedničku komisie športu pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslankyňu inžinieru Katarínu Šmondrkovú. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Pomažie trošku. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo volí za predsedničku komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov pre volebné obdobie 2018 až 2022 poslankyňu inžinierku Alenu Kazimírovú. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Ešte ak môžem za návrhom komisie jedno uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo poveruje predsedov stálych komisí zriadených mestských zastupiteľstvom na spracovanie a predloženie návrhov na personálne zloženie komisí v súlade s platným rokovacím poriadkom a to na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Chcem sa opýtať predsedu volebnej komisie, či výsledky volie predseda stálych komisií boli v súlade s rokovacím poriadkom a sú platné, poprosím. Ďakujem za slovo. Áno, výsledky stálych komisií alebo predseda stálych komisií sú v súlade s volebným poriadkom a boli schválené. Ďakujem pekne. Tým by sme prešli k bodu číslo 8 a to je personálne obsadenie výborov v mestských častiach. Takže mestské zastupiteľstvo má v súlade štatúto mesta zriadenie tzv.
výbory občianske v mestských častiach a tieto sú vo výbore mestskej časti Žarnovická Huta, mestská časť Lukavica a mestská časť Reviské Pozámčie. Takže pokiaľ teda by ste súhlasili s takýmto návrhom, že budú zriadené tak, ako budú, ako teda súhlasili so štatútom, tak poprosím vás, aby sme aj toto schváleným uznesením prijali aj na dnešnom zastupiteľstve na ďalšie volebné obdobie. Poprosím vás, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, že v zmysle štatútu mesta sú zriadené 3 občianske výbory v mestských častiach. Poprosím vás, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem pekne, to je prvé uznesenie. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváli už priamo jednotlivých členov a budú mať po 3 členov v jednotlivých zastupiteľstvách, teda jednotlivých občianskych výborov v jednotlivých mestských častiach podľa štatútu. Takže až máte niekto iný nejaký návrh alebo pozmeňujúci, pokiaľ nie, bolo to štandardne zabehnuté, takže by som nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje, že výbory v mestských častiach budú mať po 3 členoch. Pokiaľ nie je iný návrh, nechám teda hlasovať. Ďakujem pekne. A posledné uznesenie mi dovolte teda predniesť už konkrétny návrh, tak ako je to v súlade so štatútom, že člen výboru mestskej časti okrem poslankyne vo volebnom obvode a mestskej časti Lukavica, pani poslanke Márie Hricovej, sú navrhnutí aj pani Marcela Rychňovská a pani Andrea Halabrinová. Máte niekto nejaký iný doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení členov mestského výboru, teda mestskej časti občianskeho výboru Lukavica. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhý návrh na uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo schváluje za členov výboru mestskej časti Reviské Pozámčie na volebné obdobie 2018-2022 okrem pani poslankyne inžinierky Danieli Repiskej aj pán Marek Hurta a pani magistra Jana Hurtová. Je nejaký iný návrh? Doplňujúci, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o tomto návrhu na zloženie členov. Poprosím, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledné uznesenie je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za členov výboru mestskej časti Žarnovická Huta na volebné obdobie 2018-2022 okrem poslanca Jána Udičku aj Helena Richterová a Ján Jančok starší. Máte niekto nejaký iný návrh doplňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako bol prednesené. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Dobre. Takže personálne obsadenie výboru mestských častí máme za sebou. Prejdeme k bodu číslo 9. Odovzdávam slovo zástupkyni primátora pani inžinierke Kazimierovej. Nech sa páči. Pod bodom číslo 9 máme schválenie platu primátora. Primátorovi, ako je aj v dôvodovej správe uvedené, patrí plat stanovený na základe paragrafu 3. Odstavec 1, paragrafu 4, odstavec 2, Zákon Národnej rady, číslo 250 z roku 94 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, ktorý je pre Žarnovicu podľa koeficientu 2,6 násobok a ten sa vlastne násobí priemernou mzdou v národnom hospodárstve, ktorá je vyčíslená na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za prechádzajúci kalendárny rok. Tento základný plat môže byť navýšený o 60%,
Doteraz mal pán primátor 65,5, zákon teraz hovorí o strope 60, v mojom návrhu je základný plat, ako som spomínala, a ktorý je navýšený o 55%. Takže je tam rozdiel tých 10,5% oproti predošlému, ale v tomto prípade podľa novely zákona je to strop 60%. Z mojej strany to je všetko. Ďakujem pekne. Máte niekto nejaký doplňujúci dotaz? Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie, končím rozpravu. Nechám teda hlasovať o návrhu, ktorý prednesla pani viceprimátorka. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod, bod číslo 10, je plat zástupkyne primátora mesta. Ako určite viete, pri zástupcoch primátorov miest došlo k najväčším legislatívnym úpravám, pretože doteraz tá dikcia zákona bola veľmi nejednoznačná a dňa 1.4.2018 nadobudol účinnosť zákon číslo 70, ktorým sa mení doplňa zákon Slovenskej národnej rady 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. A tento zákon okrem iných zmien upravil aj v paragrafe 25 odsek číslo 7 odmeňovania poslanca, ktorý je dlhodobo uvoľnený na výkon funkcie zástupcu primátora, a to tak, že takémuto poslancovi patrí od mesta plat. Zástupca primátora mesta nie je zamestnancom mesta. Zákon o obecnom zriadení neustanovuje mechanizmus určenia platu zástupcu primátora. Určenie konkrétnej výšky platu je ponechané do kompetencie orgánov obce. Plat zástupkyne primátora je vzhľadom na náročnosť práce a rozsah kompetencií navrhnutý tak ako doteraz vo výške 80% mesačného platu primátora bez zvýšenia. V zmysle paragrafu 4 odstavec 2 zákona číslo 253 o právnom postavení platov i pomerov starostov obci a primátorov. Takže ja navrhujem zastupiteľstvu schváliť tak, ako to bolo v minulosti, mestskému zastupiteľstvu plat poslankyne dlhodobo uvoľnenej na výkon funkcie zástupkyne primátora v výške 80% mesačného platu primátora bez navýšenia podľa príslušnej platovej skupiny s účinnosťou od 4.12. plat bude zaokrúhlený na celé eurá hore. Nechám teda otvorené k tomuto návrhu rozpravu, poprosím vás, chcete niekto vystúpiť s doplňujúcim, pozmeňujúcim otázkou, pokiaľ nie, končím rozpravu. Dovolte mi, aby som teda nechal hlasovať o prednesenom uznesení tak, ako som vám ho predniesol. Ja poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Pardon, nikto sa zdržal. Ďakujem pekne. Bod číslo 11 rokovania dnešného zastupiteľstva je tak ako aj v minulosti mestské zastupiteľstvo schvaľovalo sobášiacich a obrátnych rečníkov, ako sme bolo zaužívané primátor mesta aj zástupkyňa primátora mesta, a vždy bol potom z radou poslancov. Radou poslancov bola pani inžinierka Vavrová v minulosti. Ja predkladám tento návrh na pána inžiniera Štefana Balku ako poslanca mestského zastupiteľstva. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Má niekto nejaký iný návrh pozmeňujúci? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie tak, ako máte prednesené. Poprosím nás, hlasujeme na toto uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod rôzne, dovolte mi v bode rôzne, aby som vám predniesol, alebo teda prednesla návrh na uznesenie pani prednostka mestského úradu ohľadne plánu zasadnutí mestského zastupiteľstva tak, ako by sme predpokladali, že by bolo vhodné minimálne v takýchto intenciách a v takejto početnosti si naplánovať rokovanie mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, pani prednostka. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v zmysle zákona má zasadať najmenej raz za 3 mesiace.
rokovacím dňom aj v roku 2019 navrhujeme, aby bola streda. Pred zasadnutím mestského zastupiteľstva zasadá mestská rada, ako aj poradné komisie. Tento návrh, ktorý máte aj znázornený, vlastne kopíruje viac menej tento rok, takže je to navrhnuté v tých istých mesiacoch, ako bolo aj doteraz. Nie je záväzný, preto ho beriete iba na vedomie, takže pokiaľ budú nejaké zmeny, tak vám budú včas oznámené. Dôležité je vedieť, že nasledujúce už pracovné rokovanie 12. decembra, kedy sa bude schvaľovať aj rozpočet mesta a ostatné dôležité veci, to je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Chcete niekto doplniť tento návrh na uznesenie, eventuálne pozmeniť? Máte niekto nejakú pripomienku, dotaz? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrh na uznesenie, kde beriete len na vedomie plán zasadnutí, ako je navrhnuté. Uznesenie, poprosím vás, hlasujeme o tom, že beriete na vedomie. Ďakujem pekne. Z mojej strany všetko do rôzneho, nech sa páči, sme v bode rôzne. Má niekto nejaký dotaz, pripomienku, nech sa páči, sme v bode rôzne. Do rôzneho. Pokiaľ... Pokiaľ teda nemá nikto nič, do bodu rôzne, dovolte mi teda, aby som v súlade so schválnym programom rokovania pristúpil k bodu číslo 13 a to je záver. Ďakujem vám všetkým za účasť na dnešnom ustanovujúcom zastupiteľstve, kde sme prebrali všetky procedurálne otázky, tak, aby sme mohli pokračovať na ďalšom už riadnom zastupiteľstve, ktoré máme naplánované na 12. s dôležitými bodmi rokovania, minimálne čo týka rozpočtu mesta. Takže ďakujem pekne za účasť a teším sa najbližšie stretnutie s vami. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.